nebudete vedieť, ako v lete začať, tak stačí len zobrať si niečo kvietkové, pretože veľké kvety, vlastne takéto floristické, sa objavia naozaj na všetkých veciach, ktoré v lete budete vidieť. Samozrejme, každé leto začína pásikmi, nemusíte byť klasický a nemusíte nosiť len modro-biele, ale aj takáto oranžovo-bežová kombinácia je krásna, svedčí hlavne blondinkám, dievčatá. No a samozrejme, ak ste zástancom džínovej módy, tak napríklad takáto látka je v podstate taký drobný ošuš tej džinoviny, pretože je to čistá balna, je perfektná, je mekučká a z takejto látky nájdete či už krátke nohavice, dlhé nohavice alebo veľmi pohodlné šaty. A dá sa k takejto látke napríklad kombinovať pravá džinovina? Dá sa, ale samozrejme nepreháňajte to, aby ste nevyzerali ako modrý chrobáčik. Radšej si k tomu zoberte pohodlné šlapky a kľudne choďte bez všetkého, proste len v takýchto šatočkách.